Lidičky, vítam vás tu v tejto hry, už po nejakom tom čase a rovno sme spustili ďalšiu hru, novú hru. Nevyzerá to bohovie ako, ale naozaj, akože snažil som sa o nej, ale viete, ako to sem mi, niekedy niečo zabudnem, nie, dobre, teba potrebujem vypnúť, au. Dobre, mám ho. Takže nezabudnite mi hodiť ešte lajkos, odber a nezabudnite si ešte pozrieť minulý diel, ktorý bol tiež dobré nadúpaný. Ušovali sme, vysoko sme išli ďalšími postavami. Ale to vyzerá, že to bude ešte niečo také, keďže chystám sa tu vlako nádražníka dostať na 1000 trofí. Že 1000, čo hovorím. Chcem ho aspoň toto video chcem ho dať aspoň na takých 100 trofí, 200 najlepšie. 200 trofí myslím, že bude stačiť. Keď máme tu Gale a 8-čkového parchanta. Dobre, nič. Nič sme ho vypli. Naozaj nezabudnite si pozrieť minulý diely aj z Delta Force. Prvé 2 diely si môžete pozrieť, mám to aj, jak by som to povedal, no mám to tam zoznamok, sa mi zdá, že zoradené podľa hier, áno. Mám tam, že Brawl Stars jednu hru, tam mám Delta Forest. Toto aktuálne točím ešte len 30.12. Takže bude to zase 31. okolo 1, čo bude presne zajtra. A uvidíme, je tu dole, že toto pízna. Teraz neviem, jak sa volá, počkaj. Není to... Jo, teraz. Že... Kokos, retardovaný skin. Strašne iná hodnota. Ale chystám sa, že si kúpim akože aj nejaký ten mikrofón. Takedy. Možno, jak sa mi podarí zehnať. Tak si myslím, že ho možno kúpim. Ešte neviem presne. Chcel by som ale. Cipek zdrov. Aj. Dobre. Čo priaňeš? Vidíš, že ho priaňeš. Pustil ultimu, či nie? Áno, nie. Trošku zaženeme, trošku s niekým nepomáči, tak vypneme obidvoch. Parádu. No mohol by vyliesť, akože. Hej. Poď. To ešte hore, tak to najhoršiu vec ever mohol urobiť, kto... Dobre, sú to ešte boti, ale... Však vieme. To je... Nechápnul som to od neho. Neviem, kde je akurát. Joj, čo to je? Hej, kde vrtačka more? Dobre. Sa niekam posúvame, ďalšie questy máme splnené. Už sa blížime, hneď budeme mať aj v trofilom už budeme mať aj niečo. Takže to vyzerá dobre, na to vychádza. Táto si máme každý deň už také moc dobro. Tak si ešte pamätajú nejakú tú 20. season, ako ja tak vedel, čo hovorím. Takže akože naozaj mi mohol by si za ten odber, snažiť sa dosiahnuť s tom odberateľom. A je... Reálne, moc boli. Aj, doriti.
Ej, padł. No. Dobra. To jest cały stret. Jo, jak tu sobie postrzał. Do widzenia. Ciasny blázen. To było ciasne. No poďme. Bam. Hit. Nezdrhneš. Au. Mám. Mám. To sa mi podarilo akože. Ideme sa za týmto nermožáčom. Bom. Počkáme, kým praskne. Ne. Balónik, kým praskne. Poď. Aj. Chvíľku a môžeme ísť. Dobre, akurát mi praskol. Nice, máme ho. Dobre. Potom to vyzerá nejako slúne, že už také zdodáváme. Trophies pre pár questov ešte splníme. A uvidí sa, ako to povede ďalej. Dúfam, že sa máte cez sviatky, dobre? Lebo akože, hej. Do baile novinha vai a loucura quando ele aperta o freio, puxa a palha nessa bunda, bate, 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 não bate, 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 ja odbádzam. Si odbádzam. Stej. Dobre. Shit. Tak podráž. Jaj maj. Okej, toto by sme mali, hodíme si to tuto. Bam. No, uderil. 500 mil. Čo, bojí sa? Bojí. Ale sa tejto bojím na diaľku, ty kokos. Tam mi teraz dala. Fúha, tak mi teraz dala fajný damage. Až ma to zabolelo. Ono. Toto není dobré, toto není dobré. Toto mne sa nepá. Dobre, díky správ. Mr. Bean. Bean. No fajn. No ukáž pozrieme, koľko máme. O, darček. Ešte sú tu darček. Legendary! Fúha, čo má páne? A mohol byť aspoň ten nový on. Každopádne nejaký rare. Super epic. Dobre. Ale čo? Môžeme robiť. Koľko tie boxy už vidím. Poď koľko. 4400. Sí, tak poďme otvárať, ne? Uvedme sa si iba kredity, coiny a to je všetko. Toto vyzerá, čo tuto mám. No, poďme si berať. Budú hodiť. Už sa akože blížim k tým 3300, už to pomaly ide. 32 000, už to tam nejako speje. Pomaličky sa tam on die. No ale kto vie, ako sa nám bude dariť. Už koľko je? 9 minút točíme. Dobre. No poďme ďalej. Čo tu máme dole? Toto sa mi zdá, joj. Toto sú, dobre. Poď nejako. OK, tak to by som mal zvládnuť, jak nič. Dobre, máme tu týchto dvoch parchantov, takže tým hneď zbácame. Ojojoj, to je veľký problém. Monster na jeho, čo?
Oj. Nice, kámo, easy win jak nič. Nice. No ukáž, čo nám padne? Ukáž. Tak to je na prd. Jak si ho upgradenem, platí sa mi to. Kdyby si ho upgradenem, či by sa mi to platilo. No ja si myslím. Cykl. Fajný, super. Budem sa potom vyspekať. No ukáž toto, ako to tu je. No. A tu. No nič. Ideme jedno sa rozplácať, jak som radol. Máme tu Byrona hneď tuto pod nami. Čiže toto není dobré. Hneď by sme ho mali ako prvý kill. Nie, je tu Piperka. Ty kokos, to čo má za skin? Jak nič. Nevadí. Slabí sú boti ešte. Vlastne sú už ani boti, to sú normálne hráči. Nejaký tupý sa neviem. OK, toto už akože je nejaký vyskilovaný hráč. Ideme sa teraz sústrediť. Sústredím sa, uvidím ešte. Dobre, máme tu. Nice, to by sme mali, toto by sa vyzerať nejaký. Alebo, Nita. Nita sa Nita. Dobre, poď. Poď, darmošač. Mám ho jak nič. Jak nič do toxickej sebiek prás. 9. miest za sebou. To je fajnové, ne? Ešte kúsok nám chýba. Budeme ho mať na 200 trofí. Param pam. A bude na 200 trofí. Ale to už asi nesnieme, takže toto bude asi naozaj posledná hra. Takže uvidíme. No poď poko. Koko. Má skin z tej rozprávky Koko. To je rozprávka Koko. Nemyslíte, že by som bol taký sprostý, že by som to povedal. Parchante, poď sem. Bot. Podľa emotu vidíš, to je bot. Dobre, tu máme tohto. Čo prasná. Ja som s týmto borcom absolútne videl hrať a nechápem, kto s tým hrá, tak akože... Tak akože naozaj dobrý. Takže mal by akože hrávať ďalej, ak túto postavu vyhrať. Pretože ja som absolútne neviem. Bum! Neviem, asi bolo lepšie vypnúť, ale asi to, čo má najviac ktorý je. Roza je to. To roza. Tento má iba 3. Dobre. Poď sa. No čo? Boj sa. No nie, toto nejaký skin z nejaké rozprávky, len tam náhodou. Počkaj, helpnem ti ho príjmu. Dobre. Takže zase nemusí vtrhať si to prdele. Si dme svoje miesto a prvé nebudeš mať určite, lebo to mám ja. Dobre, to by sme... Ďakujem za sledovanie, dámy a pánovi. Naozaj na tom mikrofóne sa vyloženie, že pracuje. Robím na tom, snažím sa na pozena. Takže to by bolo pre toto video všetko. A bol by som rád, keď mi tu zase pripomeniem vám to čas. Keby mi tu zanecháte like, odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaves. A rovno aj pri novej hry. Čus.